Raz, dva, raz, dva. Super. Takže môžeme, hej? Áno! Takže môžeme? Keď prvý raz spadol mi zrak na výšiny v Kokavskom chotári. Strohaný krv, predo mnou les vystavený na oltári. Zbavený vošiel som doň. Na zemi mach, nad hlavou tieň, mohutný les je svetlinou človeka. Neviem čo skôr, či dotknúť za chlor, a či modlitbu mám odriekať, alebo sekerou zahlušiť tvoň. Stoličky, pručky, slo, zrkilo z javora, spravím ti slo. Čiker, som lesný zver, zrúbem horu tomu ver. Či vrčí hrab, či baloba, hej veru, či som tvrdý chlap. To bol či vres, to rúbe les, ten nemá z práce stres. Raz, dva, tri, a...